Dobrý deň, moje meno je Katarína Bežová, som súčasťou týmu R&D a ako exkluzívny partner podujatia Fintech Summit sme sa ako Tatra Banka rozhodli podporiť a rozšíriť túto celú konferenciu aj o hackathon. Cieľom tohto hackathonu je nájsť zaujímavé riešenie pre frontend, ktorý pomôže našim zamestnancom zdokonalovať a učiť chatbota rozprávať. Veríme, že aplikácia, ktorú šikovní chalani, ktorí sa túto podujali na tento hackathon, prinesú, bude kreatívnou a hravou formou inšpirovať našich zamestnancov a podporovať ich v tom, aby pomáhali tohto chatbota zdokonalovať. A samozrejme, tešíme sa na víťazov, ktorí si odnesú veľmi zaujímavú výhru, a to je 5000 eur, prípadne aj nejakú spoluprácu s Tatra Bankou. Štart hackathonu alebo kick-off hackathonu bol včera 13.11., kde dostali všetci zúčastnení bližšie inštrukcie a od včera večera niektorí z nich už pracujú a snažia sa priniesť zaujímavé riešenia, ktoré sme už mali priebežne možnosť vidieť. Hlavnými kritériami, ktoré budeme sledovať pri vyhodnocovaní prác súťažiacich, sú gamification, samozrejme realizovateľnosť navrhnutého riešenia a taktiež UX, čiže to znamená jednoduchosť prevedenia, aby bola aplikácia veľmi jednoducho a zrozumiteľne používateľná pre našich alebo užiteľná pre našich zamestnancov. A v neposlednej rade, a tak ako som spomenula, aj tá realizovateľnosť a pochopenie hlavného zadania a myšlienky tohto celého hackathonu. Samotná emócia môže pomôcť práve v tom, že ten chatbot sa potom môže na základe emócie rozhodovať, akým spôsobom má ísť na toho klienta, ako môže odpovedať, prípadne, že aký je šťastný, spokojný, že mu môže ponúkať nejaké ďalšie produkty, ktoré by mohol eventuálne chcieť.